Zase čaute, takže moje meno nemusíte vedieť, prepáčte, že sa tak zase začínam. Takže ja vás vítam u ďalšieho tutoriálu. Chcem vám ukázať novú vec, ktorú možno neviete, a ukážem vám, ako to by to možno vyzeralo. Takže ja vám to otvorím, takže nejako takto. Áno. Sral som, pardon za výraz, ale dosť dlho som to robil na to, aby som to mohol natočiť, tak preto to teraz kopírujem. Nie je to žiadne skopírovanie ani nič proste. Skúšal som to nájsť aj na YouTube, aj na Google, ale nikde som to nenašiel, iba pár vecí, ktoré k tomuto podstate nepotrebujeme. Takže prvé, čo napíšete je set vshl rovná sa vscript create object a vscript shell a potom napíšete vshl run notepad, čo znamená notepad, čo znamená, že sa vám otvorí nový textový dokument. A vlastne, že sa vám otvorí dokument. Takže ja si to takto, pardon. Ďalej si napíšete vshl send case a napríklad potom idete vscript .sleep, ja dávam až 800, no až nad 800, lebo tak sa mi to páči. Môžete samozrejme dať, keď si to chcete rýchlejšie, tak dajte čo najmenšie číslo. Ja to odporúčam túto vec hlavne ľuďom, ktorí točia videjka a nehovoria pritom nič a proste si to takto ako keby navindujú. V podstate aj navindujú, že vám im to proste len vypíše tú vec. Send case. Ale samozrejme to je príklad, ja si to robím len tak zo srandy. Takže sleep. Aby som si pripomenul, že napríklad nejaké veci, pokiaľ si robím nejaký textový dokument, takže by som nezabudol, ako si to mám napríklad uložiť, dám si tam takto, ako to robím a dám si tam nejaká VBS, akože pod pojmom VBS. To som napísal zle, shl, send case, script, sleep, 88. A samozrejme môžete to robiť aj takto. Na to, čo som vám chcel povedať, nie že chcel povedať, ale to, čo som povedal pred chvíľočkou, takže na tie tutoriály alebo takto, takže tu si dám medzeru. Vscript, áno, možno si čutujete, čom to neskopírujem, ale tak sa to v podstate aj viac naučíte, keď to robíte vlastnoručne a ak pôjdete do kamaráta a napríklad chcete mu tam dať čo spraviť, tak je to istejšie. Takže napíšete si dnes napríklad dobrý deň, ja vás vítam u ďalšieho videa. Dnes vám ukážem veľkú, ale nie, ukážem tento VBS projekt, alebo ako by som to nazval, to je jedno. Áno. Takže dáme si tu vscript a taktiež po 800, pardon, ešte sleep. Taktiež po 880, neviem čo. OK, takže to by stačilo. Nedávajte si takto. Nedávajte to takto, že dobrý, bla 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 bla. A nedávajte tam takto. Tým pádom vám vybehne taká blbosť a budete sa báť, že vás niekto hackol alebo niečo také. Proste vybehne vám tam sieťová chyba a také blbosti. Aspoň mne tak vybehlo. Takže odporúčam, že toto nie. Takže bez, ako sa to volá? No, úplne som zabudol táto. Jak sa to volá? Zátvorka. Nezabudnúť. Dáme si znova vscript sleep 888. OK, takže dáte si nový súbor, uložíte si to ako textový dokument, to je úplne jedno na vás a napíšete tam V ako vrabec, B ako bociana, S ako sova, takže VBS. Dáte si to uložiť jednoducho a vidíte tu takto. Si to takto dáme.
Otvoríte si to a vidíte A, O, J, medzera, tam je, áno. Ale to je až strašne veľa som dal. Samozrejme, môžete si tam dať medzery a takto. Takže dobrý deň, ja vás vítam u ďalšieho videa. Dnes vám ukážem tento VBS projekt, takže bez zátvoriek. A samozrejme dá sa to opraviť ako všetky veci. Takže napríklad dáte si to opraviť a aby to bolo tak krajšie tu na, vytváram ďalšie videá. Ja dúfam, že to takto pôjde. No, neviem, ešte som to takto neskúšal. Neviem, ak nie, ale dúfam, že sa to takto uložiť. Áno, samozrejme, že nie, nejde to takto, takže musíte to dať takto. A dobrý deň, ja vás vítam u ďalšieho videa. Dáte si túto vec, teda blbosť jednu. Tu si napíšete ešte tu napíšete vscript.slab 888 medzera vshl send case. No, takže takto. Môže to byť takto. No, takže teraz si to uložíte. Znova. Takže ahoj, ja to nepíšem, samozrejme. To ide samo, samozrejme, však môžete to vyskúšať. Dobrý deň, ja vás ukážem. Je to projekt. Nešlo to, pardon, tak to som sa tiež pomýlil. Ale to nevadí, tak môžete si to dať napríklad na veľké a vypíšete to takto. Ukážete to. Takže ja sa za mňa asi lúčim, takže tu som mal vec, ktorú si obnovím. Som si pre vás už robil jedno. Takže majte sa. No a tu je to, čo som vám hovoril, tu Windows Script Host a mne to vypísalo nedávno aj nejakú tú chybu, začali sa mi robiť toto stále, že a takéto blbosti. Takže ukladať. Takže ja si to hodím do koša ešte medzi tým, ako sa s vami rozlučím. Pardon. Myšku mám dosť na nič. Viem. Áno. Takže dal som si to do koša. Takže ja sa s vami lúčim. Áno. Takže majte sa. Ešte počkám 5 sekúnd, aby to bolo presne 8 minút. Takže 4, 3, 2,